Dôvod dnešného briefingu je úplne jasný. Po vyše mesiaci sme napriek všetkým lehotám, ktoré podľa môjho názoru boli prekročené, dostali odpoveď na interpeláciu, ktorou som interpeloval pána Fica 25. júna, 25. júna, to znamená predminulý mesiac, v Národnej rade. Pán Fico dostal 10 veľmi konkrétnych otázok ohľadne kauzy predaja emisí, a to, čo za vyše mesiac bol jeho úrad a on osobne schopný vyprodukovať, je jeden list, ktorý by som skorej očakával od nejakého ustrašeného byrokrata ako od premiéra tejto krajiny. Veľmi ma mrzí, že ten list obsahuje niekoľko vied, ktoré v zásade hovoria, že on ako premiér nemá s predajom emisí nič spoločného, že to všetko robí Ministerstvo životného prostredia. A to napriek tomu, že pán premiér Fico niekoľko mesiacov stále hovoril, aby mu boli doručené dôkazy o zlom predaji emisí. Keď tých dôkazov je naokolo nás všade plno, to znamená, či Česká republika, či Maďarsko a najnovšie aj Ukrajina, všetci predali najmenej za dvojnásobok toho, čo dostali Slováci, tak pán premiér Fico sa schováva za to, že Ministerstvo životného prostredia je za to zodpovedné. Ja som očakával, že sa k tomu postaví ako chlap. Ja som očakával, že na tieto otázky presne a konkrétne zodpovie. Ja som očakával, že podporí svoje doterajšie stanoviska, že ten predaj bol výhodný a predvedie dôkaz, že ten predaj bol výhodný. Alebo, že jednoducho z tejto kauzy vycúva tým spôsobom, aby občanom Slovenska neboli spôsobené škody. Keď sme pri tých škodách, tak len z toho predaju, o ktorom dnes vieme, to vychádza zhruba pri porovnaní s Českou republikou na 2 miliardy korún v bývalej mene. To znamená zhruba 400 korún na hlavu každého občana, či batoleta, či dôchodcu, či v produktívnom veku v rámci Slovenska. Keby sa tá zmluva naplnila do bodky, tak tie škody sú zhruba štvornásobné. To je dôvod, pre ktorý pán premiér Fico mal v tejto situácii zaujať jasné stanoviská a povedať, či ten obchod je podľa jeho názoru výhodný a podľa akých kritérií, alebo nie. Pre ilustráciu chcem povedať, že pán premiér Fico nebol schopný odpovedať na takú otázku, koľko emisí sme v skutočnosti k 25. júnu, to znamená k dňu podania interpelácie, predali. My stále nevieme, či neboli predané ďalšie emisie a pán premiér sa tvári, že s tým nemá nič spoločného. Môže to vyzerať tak, že v skutočnosti nepodržal svojho ministra, môže to vyzerať tak, že nepodržal svojho koaličného partnera, ale ja hovorím, že nepodržal občanov Slovenska, ktorí skutočne vyzerajú ako chudobní príbuzní, keď všetci okolití predávajú za najmenej dvojnásobok a ich vlastný premiér sa nie je schopný ich zastať. Veľmi ma to mrzí, že máme takéhoto premiéra. A to, čo chcem povedať na záver, aj z očí voči tým škodám, ktoré už vznikli, to znamená 2 miliardy, aj z očí voči tým potenciálnym škodám, ktoré pri naplnení tejto zmluvy môžu vzniknúť až do výšky povedzme 8 miliard, keby sa predalo len za českú cenu, tak chcem povedať, že my túto kauzu nenecháme zamiesť pod koberec. Ja sa nenechám znechutiť tým, že niekto mi odpovie 6-8 vetami. Ja sa nechám znechutiť tým, že mi odpovie na papieri, ktorý je evidentne najdrahší, aký som kedy v Národnej rade dostal, môžem ukázať. Je to naozaj veľmi luxusný papier. To znamená, myslím si, že v čase krízy radšej použijeme 90-gramový papier z hypermarketu, ale odpovedzme občanom jasne a presne, či naozaj za emisie dostali to, čo Slovensko dostať mohlo, respektíve čo robíme preto, aby dostali aspoň toľko, koľko je susedia, a aby sme naozaj z tých peňazí mohli sa pustiť či do zateplovania, či do podpory nezamestnanosti alebo do iných programov, o ktoré sme vlastne týmto prišli. Pán poslanec, prosím vás, očakávate, že pán premiér obetuje v tejto kauze pána Turského? Ja očakávam, a to je taký môj súkromný názor, že je pre neho dlhodobo neudržateľné, aby či priamo, či nepriamo, či výhovorkami, ktoré som dnes komentoval, obhajoval tento obchod. Čiže myslím si, že skôr či neskôr bude musieť pristúpiť k tomu, že tento obchod bude zrušený. To je naša trvalá požiadavka od začiatku. A či obetuje jednu alebo dve figúry, to je úplne irelevantné. Rovnako ako je irelevantné, na akom papieri mi tú odpoveď poslal. Tá kauza sa ťa už 3/4 roka, zatiaľ sa to veľmi nehýbe, neúspeli stiahnuť cez interpeláciu. Ako chcete v podstate postupovať ďalej, aby sa naozaj tá situácia zmenila? Ale to nie je pravda, že sme neúspešní. To
To je kauza, ktorá je najsilnejšia kauza tejto vlády. Je tam najsilnejší verejný záujem. Keď som bol cez víkend so svojimi kolegami v rámci župy na výjazde, ľudia sa na túto kauzu opakovane a stále pýtajú. Ja to považujem za úspech. A to, čo môžem postupovať, je stále sa uchádzať o dôveru verejnosti, lebo ja tvrdím, že jedine verejný tlak umožní, aby Slováci dostali aspoň toľko, koľko Češi. Nič iné nepomôže. A ja to budem robiť, preto hovorím, v žiadnom prípade túto kauzu necháme zamiesť pod koberec. Mám na mysli to, aby premiér teda začal konať. To by bol skutočný úspech, aby sa tie veci pohli smerom, aby, dajme tomu, boli vrátené peniaze. Absolútne máte pravdu, ale hovorím, nič iné ako silný tlak verejnosti nepomôže. Ja nepoznám iný recept, ale práve ho 3/4 roka robím. A formou parlamentu nechystáte nejakú mimoriadnu schôdzu alebo niečo v tomto duchu? Znova poviem, akúkoľvek mimoriadnu schôdzu, ktorá by pojednávala trebárs o odvolávaní premiéra, alebo povedzme akože o odvolávaní pána ministra Turského. Všetky tieto veci sú podmienené tým, aby tu bol silný verejný tlak. Ja si myslím, že bolo veľa kauz tejto vlády, napríklad typos, napríklad niektoré ďalšie, ktoré jednoducho svojím spôsobom prestali byť verejne zaujímavé. Táto kauza sa ťahá, naozaj bude to synonymum tejto vlády a ja si myslím, že premiér si veľmi dobre rozmyslí, či chce mať za sebou stále túto kauzu s takto veľkými škodami pre občanov Slovenska, ktoré sa dajú ani nie že na kalkulačke, ale s obyčajným ceruzou a papierom spočítať. Kedykoľvek si môžete prerátať, zatiaľ je to 400 korún na hlavu, neskôr to môže byť až 1600 korún na hlavu. Tomu každý veľmi dobre rozumie, či v obciach, či v mestách, všade. Môžete si byť istí, viem, o čom hovorím. Spýtam sa inak, zvoláte v auguste mimoriadnu schôdzu aj kvôli tej správe? Pracujeme na tom, aby tá schôdza naozaj zaznela a toto je jedna z tých variant. Ale neviete, kedy? Ja si myslím, že tam je taký pracovný termín niekde koncom augusta na prelome. A môžete citovať niektoré otázky z tých 10? Ja keď skončím, vám dáme kopie toho, čo sme sa pýtali a dáme vám aj kópiu odpovedi, aby som nemusel to tu všetko čítať. Takže jasne žiadate od premiéra, aby tú zmluvu zrušil. Toto je vaša požiadavka. No to je jednoznačne od samého začiatku. Ale týchto 10 otázok smeroval naozaj k tomu, aby sa jasne ako premiér, ako chlap, ako predseda najsilnejšej strany vyjadril k tomuto obchodu. Keď si ich prečítate, nenájdete v nich žiadne politikum, sú to jasné otázky, ktoré hovoria o tom, či stojí za týmto obchodom a ak za ním stojí, tak podľa akých kritérií. Potom vám odporúčam prečítať si tie výhovorky KB, ktoré nám poslal naspäť, respektíve, to je úplne do smiechu. On sa odvolal na uznesenie, ktoré presadila opozícia, za ktoré jeho vlastní poslanci nehlasovali, že na základe tohto uznesenia nám bude odpovedané. To je samozrejme hlúposť, lebo jednoducho v Turskej správe odpovede na tieto otázky nie sú.